Dead. Ježiš, čo sa toto zapalo aj? Ešte, ak má tú masku. Ježiš, čo to robí? Čo to vidím? Neruž nás. Radšej to zapínam. Takže ideme na normál. Šváby tu. Banán alebo šváby? Banány so švábmi. Niekoľko raz jeblo, ale že strašne som sa posral. Andy to kúpil, oživte ho. Čo? Ja som tu? Ja som tu? Ja som živý? Čo chytilo? Ja som živý? Neviem, proste išiel a zrazu ho jeblo. Ja som živý? Prísam piču, normálne ho jeblo. What? Iba nevidíte? Proste išiel a zrazu nešiel. Iba nevidíte? Vyšľaj si free. Keď ťa vidím, ja ťa počujem free, Andy. No? Free si Počuješ vyšla. Andyho? What? Ja Andyho nepočujem. Free má nejaké genjutsu. Povedz Freemovi, že má genjutsu. Daj si Rubikovú kocku, zahraj si Rubikovú kocku. Nie. Povedz Freemovi, Áno? že má genjutsu. You are already sane. Mne hovoríš, že som already sane. Ale však Andy tu stojí vedľa teba. No teraz už vidím Andyho, áno. Ja som tu celý čas Freem, what? Dobre, banán. Dobre, pekný pokus. Nie, tu sa mi nepáči. Ten banán. Modré pičoviny sú tu, halo. A, potom. Banán free. Možno Za pár ich tam je. Banán? Jeden banán z vás toho tu, halo. Ako ja sa pozriem ešte hlbšie. Ja doprava. Áno? To čo bolo? To čo spravil? To som tam bol. Ja som mal pocit, že ťa mám zachrániť. Nemám Potrebujete 20, nedrž, potrebujem ruku. Už mi došlo stamina. Ja ju dávam, ja musím typnúť túto. Rescue Cloud, priprav. Á, strieľaj! Ježiš, nemusíš tu... Počkaj, nie, ja som Spider-Man, ty... Dobre. Doletol. Ja mám potom ropel. On vošiel do toho kozu. Ty však si na mňa zautočil, počúvaj to, komu hovoríš, to policajti nezožere. Aby som ťa netrafil, že to... Ty normálne, ale však normálne ma trakuješ tvojim aimom. kokosu. Tak vyčujem. Fúka. Prečo tam? Je tu nejaká divná mrkva, ona pri... Čo kričí? Prečo sa... Jaj, Freem, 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 Freem! Počúvaj ma! Kde si Andy? Tá mrkva kričala. To bolo zťahol. To je príliš ďaleko. Do písmena. Toto je maximálna veľkosť. No, vyhral si. Aha, už som videl, jak ma v polke zo vzduchu, kámo. Ja tiež. Prečo ma to nechytilo? Však mu došla stamina. Ajaj. Lebo vlastne on tam bol lag proste. Ja som, to sme videli, mám to na videu. Je to na kamere. A ešte ťa odfúklo. Pozeral som fanfacty o tomto banovaní inak. Keď máš, že niekoľko map bolo zabanovaných takým istým počtom hráčov, napríklad, že jeden zabanoval Dust 2 aj Ancient, tak bude zabanovaná tá mapa, ktorá, jak by som to vyjadril, počkaj, znovu Inferno? No, veď za to. Predstav si, že tie mapy sú ako na hodinkách a tá mapa bude zabanovaná, ktorá ide od 12 proste podľa smeru hodinových ručičiek. Som vysvetlil, ako úplne retard, hej som tu. Teraz to sedelo, hej. Povracal som sa. Sekvenčná. Ale však pochopíš, že ten je v pohode. Hurry up, Freeman! I can't keep it open forever! Ideme na to. Cut by laser. Andy was cut by laser. Heal. Fouláž Andy? Aha. Okej. Ojoj. Big Mama. Ale vidím už predo mnou level change, hneď si zahráte. Miau. Peu. Ja som spadol! Aj. Ja? Čo bolo? To bolo cheap. Myslím, že aj vy ste myslíte, že... To bolo skoro. Toto bolo neskoro. Tam máš dva príklady, jak to nerobiť.
Tu som tu len... Vychoďte s tým. Ojoj. Nie! Aj, má diabda. Zomrem. Vyhľud. Čo vyhýla také? Počkaj mňa. Tak to bolo wasted. Klikanie. Škoda na mňa, no. Nehýlujte to. Ja tomu nerozumiem. On ťa naštval. To som nechcel. No neviem, či sa mi chce ísť ešte dopredu. No, je to moc nebezpečné, ale... Aj pavúk je tu. Nie! Čo ma zabil... What? Nie. OK, tak Polámal tie krky. to už aj lepšie sme zahrali niekedy. A čo ja si pamätám, že to prináša. B. Hey. Sure about that? Však ho nejdu, tak odletí s ním. No, můžem botovat? Budem botovat? Ne. Ne. Nech niečo zachráni. Tak ten si ty tam dal tak sú skriňu. Kámo, nie, si na nábec. Niekto to mladší. Ste ho zarezali. Možno som to troška bugol, lebo neviem, Brother. či... Nemusíš byť v lodi, aby si vedeli... Á, neviem, či... Neviem, Normálne had. Nie, s tým pomôcť, lebo nie je to v Impostor. lodi. A nemôže to lodi, lebo to blokuje. Aj. Aj, čo ste spravili, bože môj. Ja som myslel, že bude faniknúť nekonáne pezal toto geniálne. Si ho zarezal. Nevadí, tam sa odlísť, aké vlastne na ten ľudí. Ale, holy shit. Možno psi nezjedie. Ešte vieš, že som mu schoval vypínať od svetla. Kámo, s kým ty hráš? Je tu ešte niekto? To som práve nemyslel. Super. No jasné. Bu. Čau. Čau! Som akurát v takej situácii free, no, že... Je to dosť. To nevieš, čo sa deje na lodi? Bude priestor aj pre mňa? Já se toho nebojím. Ono je z Red Roomu, neviem čo sa deje nám ide. Máme peón, už tam držal. Smalko sa rampu. Dvaja to vyšli odtiaľ. Kejva. Kejva nekrytá. Jeden pred B minimálne. Pušujem. Oh, Aj pred B last. Lastione. Idem ti to nabeť a zabiješ ho. Nice. Ďakujem. Nádhera, Endike, počúvaj. Čo s tým mám robiť? Priťahni nás naspäť, ideme z piatočka. Keď na konci toho plenku a to zdvihnem do ruky. Aha, tak povedz, kým dať. Môžeš asi. A jedeme. Endike, musíš naštartovať. Či Nie, nemusí. Ho, To už nás Aj, asi... to ma pritiahnete. To ma pritiahnete. Akože zatiaľ to drží len. Díky, vyzvem už Myslím, teraz že... pod kohorí. No. Jaj? Dojazd No, s mŕtvy. Blankom. Oni dojazdili vraj. Vieš Oni čo, zgedli. ukradli Blank. To je Na to si zapál.
Andy, ty si... Na to si ja zapálim. A pusti to už, Ruky. No dobre, no Apis, Tak, poď. no. A chyť Apis. gulka. Myslím, Andy, potrebujeme ťa na toto. Potrebujeme ďalšieho. Jak vám mám pomôcť? Čo si... Toto je najväčšia škoda, že to chlapec nekameruje. No to škoda, že nevidím, no. Apis. Tak Jak ho ďaleko? podáva ešte s tým melónom na hlave. Počkaj, zapalíme si. Ako, Vyššie, ty. čakáte na mňa, či? Ty čo si za černocha? Jaj, chlapci, ja spácham sama tu asi jebe na to. Počkaj, počkaj, pusti ma, ja mám v ruke Gameboy. Pusti ma najprv. Pusti Gameboy. V ruke mám game. Pustili ste ma, chlapci. Ježiš, ja som misklikol! Počkaj! Aha. pusti ma. Misklikol, hej? Myslím, že Andy pristál. Nie, ešte som nepristal, ale nebezpečne ma to hodilo. Je zlé tlačítko, pardon. Densik ma pošteglil. Ale že ťa pustil, ty povedal ťa pustiť. Počkaj chvíľu. Myšlo po stene. Ja ti jednu výjdem po stene. Ja sa teleportujem do steny. Čo sa deje? Levitujú. Neviem čo robíte, ale... Sníkujúka! Zabil si Tak ho! ho živ. Jak som ho zabil? Ty zabil si ho! Odletel Tak ich som- do vesmíru. Asi mocom, dobre. No, Fungovalo to až moc dobre. Let's be up. no, vysíte jak sopra Strašne ma to teleportuje. Strašne ma to je vesmíru. To je dobré, Už som v stene. to nevadí. To je súčasť plánu. Letíme. Oj, bože, To je dobré. Ešte sa sťažuje. Vyzerá dobre. Už mám 5 HP. Strašne, chápeš? Proste riešim problém a oni túto piču furt. Dobre, teraz Zaseklo sa to... Nie! Zaseklo sa to toho ohru. Zase odleteli. počkaj. Tuším, padli dole, no. Zase som dead. Dobre, Gujuk, ty si problémový, hej? Teba tam necháme na chvíľu. Pápa, Kde ste? do textúry padá. Chápeš? To čo Proste vidím? to pustí. Počkej, čo? Ja som spadol do textúry a ja som na hajzli. Easy. What? Keď spadnete do textúry, tak zabijete na hajzli. Aj, Vypadol som To je teleport. A padol dole, no. Ahoj, Danko. Ja som Mám bol už na zapálené, hajzlík. no. Keď spadneš cez textúru, O, tak ideš na už to, hajzel. free, poď. Ale... Čo sa deje? Čúvaj. Nemám zapnuté auto. Že keď vypadneš z mapy, tak ideš na Aha, hajzel. no. Bolo to asi nevyhnutné. Počkaj, háčem ti genidlo. Daj mi genidlo. Chytáš? Ty ugeníš, ja... Chytám. dobre. Nie! Jaký hod? Padol som, pomoc. Počkaj, Andy ho jedlo. O zem, no. Andy sa vála na zemi, jak on najbal. Šmíka to tu je. Pohode, mám ho, mám. Počkaj. Guys. Počkaj, to musíš tak nižšie, no. Čo mu robíte? Pravíte. Zneužíva jebni od ohňa.